Teraz mám v ruke naozaj niečo unikátne. Vivo Nex S, kódové označenie 1805, alebo 1805, vám napovie, že ten telefón, ktorý hľadáte a máte niekde v e-shope, je presne ten, ktorý mám v ruke. Je to telefón, ktorý vyniká dvomi špeciálnymi vlastnosťami. Na tomto AMOLED displeji sa nachádza čítačka otlačkou prstov, ktorá naozaj funguje, a potom, keď spustím fotoaparát, môžem to urobiť aj teraz, tak sa vysunie predná kamera. A samozrejme, keď spustím predný fotoaparát. Zadný fotoaparát je normálne umiestnený ako na každom bežnom smartfóne dnes. Máme tu aj nejaké špeciálne ovládanie a ďalšie veci, k tomu sa dostaneme časom a postupne. Poďme najprv na parametre, lebo to je dosť dôležité, to vás určite zaujíma. Ja môžem začať hneď tými vlastnosťami, ktoré ten telefón nepodporuje. Nemá to infrafort, FM rádio, stereo repráky, nie je to odolné voči vode. Nemáme tu ani podporu pamäťových kariet. Pozorne si vyberte pamäťovú verziu, ktorú budete v obchode hľadať, ale mala by to byť 128 alebo 256, a to je určite dosť. Rámka 8 GB, tiež slušný parameter. Chipset Snapdragon 845, opäť zase hovoríme o tom najvýkonnejšom na trhu. Nechýbajú dokonca ani ochranné fólie, ale aj displej by mal byť chránený. Je to Super AMOLED Full HD+, to znamená klasické Full HD rozlíšenie, ale k tomu ešte nejaký ten pásik navyše, pretože to je natiahnutý displej s pomerom strán 19.3:9. Fotografovať to vie nielen do 4:3, ale aj do 16:9 a potom aj do toho pomeru strán toho displeja. Nemáme tu žiaden výrez, hore sa naozaj na tom displeji nenachádza absolútne nič iné, iba tá obrazovka. Reproduktor je za tým, skúšal som s tým telefonovať, dá sa to. Aj tie výšky počuť, aj hĺbky, je to skrátka prekvapivo dobré riešenie. No a potom samozrejme, keď chcete použiť nejaké odomknutie tvárov, tak budete musieť tú kameru nechať vysunúť. Ja si myslím, že tento telefón práve nie je určený na odomykanie tvárov, ale skôr na to odomykanie buď nejakým vzorom. Dá sa prebudiť aj poklepaním, aj uspať, tak ja to skúsim poklepaním prebrať a potom normálne, keď takto posuniem, tak sa tu zobrazí aj obrazec. Ja som si nastavil odomknutie obrazcom alebo vzorom, tak sa to nazýva oficiálne, a takisto aj tou čítačkou tlačkou prstov, ktorá funguje prekvapivo dobre. Tu sa vždy objaví taký obrázok, preložím, nie je to úplne okamžité. Treba zatlačiť na ten displej, iba trošku jemne zatlačiť, no ono to už potom rozpozná ten prst a funguje to celkom slušne. Nadstavba, tá sa mi veľmi páči, je to samozrejme Android, ale všetko vidím na domácej obrazovke. Zhora vysuniem len notifikácie, to je podľa mňa dobré riešenie. A tu mám tri možnosti. Ja som si nastavil ovládanie gestami, takže zo stredu, keď potiahnem zo stredu nahor prst, tak sa dostávam na domácu obrazovku, môžem ísť napríklad do nastavení, idem do Wi-Fi a teraz potiahnem od stredu, tak idem domov. Krok späť je v pravej časti obrazovky, ale to si môžete zvoliť. No a v tej ostatnej, v tej ľavej tretine, vysúvam práve takéto ovládacie centrum, inšpirované iOS. Na počúvanie hudby tu samozrejme nemáme iba USB-C konektor, ale aj audio jack. No a tuto hore sa vám môže zdať, že tu je nejaký infraport alebo niečo iné, nedajte sa pomýliť, je to tá vysúvacia predná kamera. Regulácia hlasitosti, dobre nahmatateľná, takisto aj vypínač. A na druhej strane máme špeciálne tlačidlo, také vrúbkované, pre Google Assistant alebo Google Lens. To je funkcia, ktorá je typická aj vo fotoaparáte, teraz sa vôbec tá umelá inteligencia dostáva do úplne všetkého okolo nás a Google sa práve funkciou Google Lens snaží trošku prepracovať aj do fotoaparátu, napríklad túto, takže takto sa dostaneme jedným tlačidlom do Google Lens. Nás teda zaujíma tento telefón, ktorý sa u nás oficiálne zohnať nedá. Je to telefón so 6,7 palcovou uhlopriečkou, ale jeho šírka je, skontrolujem to, 77 mm. Skrátka, je to veľký telefón, ale nie je to žiadna obrovská lopata a na to, aký to je veľký displej, tak je to veľmi, veľmi slušné. Pod zadným krytom sa nachádza 4000 mAh batéria a kolega Tomáš, ktorý ten telefón testoval, tvrdí, že tá výdrž je veľmi dobrá. Takže veľký displej, silná batéria, veľmi dobrá výdrž, veľmi slušný fotoaparát. Pozrite si článok, takto fotí Vivo Nex. Nahráva to 4K video vzadu, Full HD vpredu. Nemáme tu záznam 60 snímok za sekundu, ale inak to spĺňa naozaj všetko, čo potrebujete. Fotografie sú pekné, prostredie fotoaparátu sa mi páči. Klasická ľavá bočná lišta, známa aj z niektorých Samsungov, známa aj z iOS, z iPhoneov, ale ono sa to vždy mení, aj u tých výrobcov to nie je vždy to isté, takže nedá sa povedať, že toto je kopia niečoho konkrétneho. Určite inšpirácia iOS je toto prepínanie režimov, či už na videá, alebo na nejaké také tie vylepšenia tváre, môžete si dať okuliare, môžete si dať nejaké mačacie prvky a zvieracie prvky. Takto ideme do krásneho portrétu, krásnej tváre, takto preskočíme na panorámu a na manuálny režim sa dostaneme až takýmto posledným ťahom, takže ide o 3 ťahy, myslím, z režimu fotografie.
čo je otravné, nedá sa to ani poprehadzovať, ale táto bočná ništa sa mi páči. Tu máme aj živú snímku, to je taký dvojsekundový záber asi počas fotografie, potom rozostrenie pozadia, môžeme to nazvať bokeh efekt alebo tiež režim portrét. Pozor, tie fotografie potom uloží na výšku, orientuje, takže to musíte potom v počítači uložiť inak. To ma otravovalo. HDR-ko, automatika on-off, takže môžete si ho aj pekne zapnúť na tvrdo a funguje celkom dobre. Funguje celkom dobre aj na prednej kamere. No a blesk. Nastavenia. Toto sú asi najintuitívnejšie nastavenia. Nielen, že nemusíte skákať do tých jednotlivých funkcií, vždy to máte aj všetky možnosti, či už pomeru strán, rozlíšenia, odpočítavania času. Takto si to predstavujem, toto je asi najlepšie, to sú asi najlepšie nastavenia fotoaparátu, aké, za kými som sa ja stretol. Prepnutie na prednú kameru pekne po ruke, bzz, vysunie sa tento predný fotoaparát a už sa môžem fotografovať. Výborne to rozpoznáva tvár aj v protisvetle, naozaj aj fotografie, aj videá, týmto zaznamenané touto prednou kamerou sú slušné. A preto aj tá cenovka nejakých 700 eur asi z Číny, musíte si to nechať doviesť a zohnať si to vôbec, nie je vôbec prehnaná. Ten telefón má čo poskytnúť, aj keď samozrejme v Európe sme možno zvyknutí na tú vodeodolnosť, na bezdrôtové nabíjanie, áno, rýchle nabíjanie tu je, to by som kriudil. Tomáš to vždy aj meria s dodávanou nabíjačkou, takže v recenzii, ktorá je nalinkovaná aj v popise tohto videa, sa dočítate takéto detaily. Tieto videá sú naozaj len také predstavenie toho telefónu. Takže poviem ešte k výdrži, že je veľmi dobrá, rýchle nabíjanie je k dispozícii, ale nemáme tu napríklad to bezrodové nabíjanie. Bluetooth 5 a to je asi všetko z týchto parametrov fotoaparáty. Ešte tie možno rozlíšenia vás zaujímajú, takže predný má 5 megapixelov, nie, predný má 8 megapixelov a 6 megapixelov s pomerom strán 16:9. No a zadný je 12 megapixelov alebo 9 s pomerom strán 16:9. Pomocná kamera je 5 megapixelová, je využívaná na rozostrovanie toho pozadia. Teda prostredie som vám už ukázal, to ovládanie sa mi tiež veľmi páči, ale samozrejme môžete si tu zapnúť aj tlačidla. Všetko sa nachádza v nastaveniach. Nastavenia, všetko tu máme po anglicky, lebo je to čínsky telefón, my sme vôbec radi, že je v angličtine, až nie v čínštine. No a máme tu teraz správu sieti, napríklad nevidíme tu nikde NFC-čko. Pravdepodobne ten telefón NFC-čko nepodporuje, také sú zatiaľ naše zistenia. OTG-čko musíte zapnúť, teda on the go, USB on the go, môže byť vypnuté. Takisto si môžete prispôsobiť hornú lištu. Je to asi také prispôsobenie telefónu, aké používa Xiaomi alebo Xiaomi. Tu toho naozaj veľa, som tu prebehol všetko, dnes som zapínal napríklad percento batérie, som dával do batérie, aby nebolo vedľa. Hore môžete vidieť buď tie ikony tých aplikácií, s ktorými súvisí nejaká novinka, alebo jednoducho tam budete mať číslo, trojku, štvorku, peťku, že 5 aplikácií má práve teraz niečo pre vás nové, idem naspäť. System Navigation, to je presne to ovládanie toho telefónu, buď môže byť tlačidlami, môžem ich zobraziť, aby ste ich videli, krok späť domov a nedávne aplikácie, som vám ani neukázal tým gestom, dokonca to teraz ani neviem úplne presne, ako sa to robí, ale prišiel by som na to. Takže môžeme si tu nechať teraz tie tlačidla, aby sme to chvíľku videli takto. Potom tu máme samozrejme aj režim nerušiť, nastavenia zvukov, displeja a jasu. Je to toho naozaj, naozaj veľa. Always on display, ten si môžete prispôsobiť, môžete ho aj vypnúť. Je to AMOLED display, takže naozaj aj takéto veci ponúka. Tuto nižšie som ešte mal Smart Motion, Wi-Fi display, Smart Split, ovládanie v jednej ruke, screenshoty, ako môžete robiť, tam je tiež niekoľko spôsobov. Smart Click, to je funkcia, ktorá spustí nejakú aplikáciu alebo nejakú funkciu po podržaní hlasitosti nadol v zhasnutom stave. Ja som tam nastavil fotoaparát, ale môžete si takto spustiť napríklad nahrávanie videa alebo zapnutie svietidla. Ja som zase zapnutie svietidla nastavil takej funkcii, že rozsvietím obrazovku, musím ju rozsvietiť a teraz zatrasiem ako na Motorola a už sa to takto rozsvieti. A potom stačí zhasnúť displej, to som už raz urobil vypínačom, a druhýkrát a už sa tá baterka, to svietidlo zhasne. No skrátka, je tu milión nápadov a práve to sa mi veľmi páči. Je tu pár inšpirácií iOS alebo iPhoneom, to mi je blízke, keďže používam pravidelne, alebo za posledné 3 roky som asi najviac používal iPhony a som ma to naučený, ale nie som nejaký obrovský fanúšik iPhone, to zase vôbec nie, akurát som na niektoré veci zvyknutý, prídu mi logickejšie, rozumnejšie. Pri bežnom používaní napríklad rozsvietenie po zodvihnutí, to tu nemáme, ale tu stále svieti ten AMOLED display a ten aktuálny čas. Vidím, kde mám preložiť prst, tak to proste odomknem a funguje to. A keď chcem iba rozsvietiť display a pozrieť nejaké notifikácie, čo mi kde prišlo, tak poklepem po tom displeji. No a keď zase mám potom tú domácu obrazovku a poklepem niekde na prázdne miesto, musí to byť na tvrdej podložke, ale funguje to. Tak to naozaj zhasne. Len toto sú veci, ktoré nemôžem len tak v ruke držať.
Čo sa týka spracovania a balenia, v balení sa nachádza ešte aj takéto púzdro, gumené, veľmi dobre sa v tom telefón drží a je naozaj chránený. Zadná stena je pokrytá fóliou, ale zaujímavé je, že aj keď tu je predná fólia a zadná fólia, hrúbka telefónu udávaná výrobcom je presne taká, ako som ja overoval, takže to sa mi páči. Ten objektív vystupuje len veľmi, veľmi mierne, možno 0,1 mm, to je tiež dobrá správa, takže môžete to používať aj takto. Ten telefón nepoškriabete, poškriabete fóliu, poškriabete prednú fóliu, ale pozor, tá fólia aj odráža svetlo vonku a takisto nemá oleofobnú vrstu, takže aj otlačky prstov vidno na nej viac. Takže ak chcete úplne krásny displej, ten AMOLEDový, treba tú fóliu dať dolu, je už len na vás, ako sa rozhodnete. Ja osobne fólie dávam s displejou dolu a zo zadnej časti tam by som to určite nechal, to je dobrá vec. Čo sa týka teda rozmerov spracovania, nemám výhrady. Vysúvanie prednej kamery je dobrý nápad. Množstvo ľudí a čitateľov nemá rado tie vykrojenia tých displejov. Mne to nikdy neprekážalo, ja tu nepotrebujem mať celú paletu ikon a že čo sa teraz deje, aká bude predpoveď počasia. Niekto tu má aj napríklad predpoveď na dnešný deň, nejakú teplotu. To sú veci, ktoré mňa nezaujímajú, asi potom už sa dostane do tých aplikácií. A to tá nadstavba od tohto výrobcu, prečo nie? Celkom sa mi páči, som milo prekvapený, že aj tu je niečo nové, no a hlavne tie bohaté nastavenia. Samozrejme to chuťovka, telefón, ktorý si musíte zohnať z Číny, musíte si tam potom možno občas aj dávať pozor na nejaké updaty, aby sa vám to náhodou nepreplo. Neviem, či to je globálna verzia, alebo nejaká čínska preložená do angličtiny prepnutá, ťažko povedať. A na angličtinu sa tu môžete spoľahnúť, ale na slovenčinu určite nie. Balenie bohaté, ale môže tam byť čínska nabíjačka, na to pozor, preto vám ju ani neukazujem, my ju tam takú máme. Páči sa mi to púzdro v tom balení a nemáme tu množstvo vlastností, na ktoré sme zvyknutí pri 800 eurových telefónoch typických pre európsky trh. Takže ako som spomínal, vodeodolnosť, pamäťové karty tu nemáme napríklad, dotykové pero môže mať napríklad Note 8, 9. No skrátka, je to niečo iné, ale tá čítačka tlačkov prstov pod displejom funguje tak, ako má a ja dúfam, že už aspoň tie nové iPhony prídu tiež s takýmto riešením, keď už budú chcieť mať teda displej na celú plochu, lebo taký je očividne trend. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber a ešte vám musím ukázať pre Boha, veď skoro by som zabudol, porovnanie s ďalšou chuťovkou. Toto je Oppo Find X. Find X sa to píše. Telefón, ktorý má tiež displej cez celú prednú stenu a ten už naozaj, aj keď chcete, aby sa len odomkol, musí vysunúť nielen prednú, zadnú kameru, skrátka fotoaparáty, aj reproduktor sa nachádza na tej vysúvacej časti, takže je to riešenie, ktoré neponúka odomknutie čítačkou a tlačkou prstov, vôbec tu nemáme vpredu, nemá kde byť, nie je pod displejom, nie je ani vzadu, takže sa musíte spoľahnúť buď na nejaký vzor, PIN kód, alebo teda odomknutie tvárov, čo je Face Unlock, no ale vtedy musíte počkať, než sa ten fotoaparát vysunie, potom urobí svoju prácu, zase sa zasunie. A keď sa to vysunie, tak je to pomerne také labilné. Takže ja osobne, a môj kolega Tomáš údajne tiež, dáva určite prednosť z týchto dvoch práve Vivo Nex, modelu Vivo Nex a určite tento Oppo Find X, ktorý by sa mal dostať myslím, že aj do Európy za nejakých 1000 eur. Je len taká chuťovka bez reálneho využitia, tiež to bude krehké, keď vám toto náhodou padne na zem s tým vysunutým fotoaparátom, tak neviem, čo sa stane. Takže toto je len pre porovnanie, môžem tento telefón rozsvietiť, aby sme to tu mali obidva. Veľkostne Oppo Find X je príjemnejšie do ruky, aj dizajnovo to lepšie vyzerá, ale ono sú to obidva vlastne také čínske zázraky a sú to vlastne prvé dve seriózne vlajkové lode z Číny, ktoré pochádzajú z Číny, komplet celý vývoj a môžu konkurovať novými nápadmi aj tým najznámejším značkám. Takéto nápady a takéto riešenia, hlavne to odomknutie tou čítačkou pod displejom. No, veď na to sa tešíme už na iPhonech alebo na Samsungoch a čakáme, že by to už mohlo byť aj rok, dva a teraz nakoniec vidíte, že príde nejaký Číňan a ten všetkých predbehne. Takže toto sú možno aj také dva modely, ktoré vám môžu ukázať, akým smerom sa môže uberať trh s mobilnými telefónmi alebo vývoj mobilných telefónov. Uvidíme. Určite za mňa jednoznačne radšej Vivo Nex než Oppo Find X. Hlavne z rozumného, racionálneho pohľadu. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber a určite zase budem mať v ruke niečo zaujímavé. Tak sa prihláste na odber, aby ste to nezmeškali. Ahojte.